tanečnom štúdiu Dankando vyrástlo množstvo dobrých tanečníkov, ktorým patril absolventský koncert poriadaný v Dome kultúry. Koncerty boli rozdelené na dva samostatné dni. Ten prvý bol venovaný najmladším v sobotu 16. apríla. Ako hostia vystúpili aj deti z pobočky Uhrovec. Spoločne svoj tanečný výkon predviedlo rodičom a hosťom takmer 150 detí. Žánrovo sa striedali tance moderné, scénické i ľudové. Nesmela chýbať ani spoločná záverečná hymna a darček. Pre niektoré deti to bola premiéra stať v žiari reflektorov a tejto úlohy sa naozaj hrdinsky zhostili. Kinosála bola zaplnená do posledného miesta a tak sa vytvorili aj rady na státie. Nedeľu 17. apríla javisko obsadila staršia generácia tanečníkov. Tohtoročný absolventský koncert bol už šiestým v poradí. Slávnostne tu ukončilo svoje umelecké vzdelávanie 18 dievčat a jeden chlapec. Absolventi o svojich tanečných kvalitách presvedčili divákov v tancoch, ktoré vznikali počas ich pôsobenia v Dankande. Mnohé choreografie získali množstvo ocenení. Je dôležité povedať, že 8 rokov venovali svoj čas, energiu tomuto tanečnému súboru. Rozvíjali svoj talent, zažívali úspechy, sklamania na súťažiach, vytvorili si pevné priateľské putá. Bohatý tanečný program sa striedal s kreatívne pripravenými videoprojekciami v spolupráci s Milanom Šikom, no a čaro svietil a kvalitný zvuk boli v rukách známej dvojky bratov Romana a Juraja Janošíkových. Choreografie a koncert pripravili trénerky Kamila Švachová, Veronika Zelaníková a Zuzana Bachová, ktorým patrí rovnaká vďaka všetkých tanečníkov. Pestrým programom sa s Dankandom rozlúčili najstarší absolventi a najmladší ukázali svojim rodičom prvé úspešné vystúpenia.